Takže ahojte priatelia, viacerí z vás ste sa ma pýtali, že k čomu je dobrá Salesforce Swift, ktorú používam ja pri tréningoch a pri pretekaní na Zwifte. Samozrejme, je to vlastne plugin, ktorý vám tam pridá rôzne dáta, ktoré samotný Zwift neponúka. Či už je to vlastne napríklad draft, kde vidíte, že ako dobre hákujete v preteku, po prípade vám to pridá veľa dát ohľadom vašich superov, ako sú na tom, ako veľmi makajú, respektíve ako veľmi oddychujú, aký veľký punch im ostáva, koľko energie majú. Po prípade má to vlastne sledovanie skupín, čiže koľko ľudí sa nachádza v tej vašej skupine, akou rýchlosťou idete, po prípade ako ďaleko sa nachádza skupina pred vami, respektíve za vami. A na to, aby ste si vlastne nainštalovali Salesforce Swift, tak budete potrebovať navštíviť stránku patreon.com, kde je vlastne Salesforce Strava, respektíve Salesforce Swift. A link vám dám určite dole do popisu videa, že keď ho otvoríte, tak rovno vám skočí stránka na membership, kde je tu vlastne za 2 eurá, respektíve niečo 2,50, to nie je aj s daňou dostupný tento Salesforce Swift. Keď si na to kliknete, tak už sú tam vlastne dve metódy, akým to môžete zaplatiť, buď PayPal alebo klasicky cez kartu. Ja využívam PayPal. Takže keď si to vlastne zakúpite, ono sa vám to bude samozrejme každý mesiac obnovovať, bude vám to strávať každý mesiac. V prípade, ak si to samozrejme nežiadate, tak vždy sa dá, keď to budete mať zakúpené pod týmto membershipom, je tam niekde, že cancel membership a nebude vám to potom sťahovať budúci mesiac. Ten mesiac, čo máte zakúpený, budete môcť samozrejme využiť, ale potom ten ďalší mesiac vám to už nestiahne, až kým si zase ten membership neobnovíte. Keď to budete mať stiahnuté, tak bude potrebné navštíviť druhý link, kde je vlastne stiahnutie omáčky na váš počítač alebo na notebook. Dôležité, že to používate. Ja mám Windows, takže ja to mám stiahnuté pre Windows. Keď to už budete mať stiahnuté, tak si to samozrejme pustíte. Prvé bude pýtať od vás login. Toto je vlastne login na váš hlavný účet. Čo sa týka omáčky, tak budete potrebovať dva účty. Samozrejme, budete potrebovať login na váš hlavný účet, ten, ktorý bežne používate na Zwiftovanie, kde máte aj samozrejme Zwift zaplatený, a budete potrebovať druhý účet, fejkový, kde nebudete potrebný mať zaplatené členstvo. Ten účet slúži iba na to, aby sa vám ten overlay zobrazoval na tom vašom hlavnom účte. Takže prvá vec, keďže máte omáčku zaplatenú, je potrebné sa prihlásiť s údajmi na váš hlavný účet. Dobre, keď už budete prihlásení na tom vašom hlavnom účte, tak bude potrebné sa samozrejme prihlásiť aj do toho druhého fejkového účtu na to, aby ste si vytvorili potom tie overlaye, ktoré potrebujete. Ak ho ešte nemáte vytvorený, tak samozrejme tu je možnosť prostredníctvom, ktoré si ho môžete vytvoriť. Ak už máte vytvorený ako ja, tak sa tam vlastne iba nalogujete. Dobre, no a keď už ste vlastne prihlásení aj vlastne do toho druhého účtu, tak sa mi zdá, že defaultne vám tam hodí viacej tých údajov, s tým, že už som sa tu vlastne pred chvíľkou motal, takže som to vlastne všetko povymazával, ale dôležité bude úplne na začiatku táto úvodná lišta, prostredníctvom ktorej si budete vedieť vlastne ponastavovať úplne všetky údaje, ktoré potrebujete. Ako si môžete všimnúť, už táto samotná lišta obsahuje nejaké základné 4 údaje, s tým, že viete si tam samozrejme dať všetko, čo potrebujete, len kliknete na tlačidlo nastavení a pod záložkou appearance si viete vlastne nastaviť, koľko tých data fieldov tam potrebujete. Keď to, môžete si to samozrejme rozšíriť aj na celú dĺžku monitoru podľa toho, ako potrebujete.
Dôležité je, dajme tomu, mám tu teraz na ľavej strane nastavené 4 data fieldy, je to vlastne podľa toho, koľko ich tam potrebujem, buď ich tam chcem mať viac alebo menej. Viem tu mať na pravej strane data fieldy, je podľa toho, ako ich potrebujem. Keď si ich chcem zmeniť a chcem si tam dať nejaký špecifický, dôležité je vtedy mať odkliknutý log fields a vtedy môžete vlastne myšou, ľavým tlačítkom si prepínať aké data fieldy potrebujete. Tým, že keď už ste nakliknutí do toho, tak viete si myšou, či myšou klávesnicou, šipkami doľava, doprava meniť tie data fieldy, ako potrebujete. Keď si už nastavíte všetko, ako potrebujete, tak je dôležité kliknúť na log fields, aby ste si to zamkli, lebo náhodou sa preteku alebo niekedy počas používania prekliknete, zmení sa vám data field a potom sa celý tréning, dajme tomu, musíte pozerať na to, na tie zmenené dáta. Dobre, nebudem hovoriť teraz o tom, že čo všetko sa tu dá nastaviť. Úplne na začiatku samozrejme každý sa môže zmeniť svoju tému, hej, že farbu všetkých tých data fieldov podľa toho, ako potrebuje. Ja vám teraz ukážem to, že ako to mám nastavené ja. A hlavne prečo to tak mám nastavené. Takže keď si tam chceme pridávať tie data fieldy, ktoré využívame v počas tréningu, tak nájdeme všetko pod záložkou Windows. Hej. Currently watching, čiže to sú tie dáta, ktoré bežne používate, vaty, kadenciu, draft, hard rate. Hej. Keď si kliknem na create, zobrazí sa mi tu vlastne ten panel s tými základnými dátami, ktoré si samozrejme viem upravovať. Len klikneme pravým, sú tu nastavenia a tu si svojím spôsobom vieme nastavovať podľa toho, čo potrebujeme. Aktuálne tam mám nastavené vaty úplne na začiatku. Keď si kliknem na tie nastavovačky toho data fieldu, viem sa prekliknúť na niečo iné. Dajme tomu, že tam chcem mať rýchlosť. Hej. Uložím, zmenilo mi to na rýchlosť, tým, že viem si samozrejme upravovať aj tieto základné údaje. Tým, že klasicky kliknem ľavou myšou a bude sa mi tam prepínať tie údaje a nastavím sa už na to, na čo potrebujem. Klasicky, ako sme mali u tej úvodnej rišti, keď už som spokojný s tými dátami, čo tam mám, tak iba kliknem na to log fields, aby som sa tam samozrejme nemohol počas preteku prekliknúť a potom budem nahnevaný, že nemám tie správne dáta, ako potrebujem. Ak sa vám nepáčia tie defaultné údaje, ako máte, samozrejme viete si ich krížikom vymazať, viete si tam potom pridať taký data field, aký vám bude vyhovovať. Sú tu dokonca aj split data fieldy, že budete mať v jednom riadku dokonca dva údaje, takže toto úvodné nastavovanie bude už potom na vás. Ďalej, čo si tam môžeme pridať, tak sú napríklad skupiny. Čiže to je to, čo vidíte, že v ktorej skupine sa aktuálne nachádzate, aká veľká je vaša skupina, hej, to je tá modrou označená. Čo sa týka skupín, ktoré sú pred vami, hej, groups ahead, môžete si nastaviť, že koľko vám bude skupín, ktoré sú pred vami ukazovať, koľko skupín za vami vám bude ukazovať, takže viete si toto úplne prispôsobiť podľa toho, ako vám to bude vyhovovať. Ďalšia vec, čo si tam samozrejme viete pridať, tak je rovnako mapa. Ak sa vám nepáči tá základná, defaultná, čo sa týka Zwiftu, viete si ju tam pridať. Je, dajme tomu, malinko lepšia, lebo vám ukazuje nielen na jednu číslicu, aký máte sklon vlastne kopca, ale ukazuje vám to trošku presnejšie s tým, že sú tam aj trošku lepšie vylepšenia alebo nastavenia, že to viete nájde na 3D. Je to už potom na vás, kľudne sa potom na to pozrite, keď budete mať čas. Ďalej, dajme tomu, čo je tu vlastne položka, toto Nearby Athletes, tak je to vlastne podobné, ako vidíte tu, len s tým, že viete si to úplne prispôsobiť tak, ako potrebujete. Je tá základná, základné dáta sú veľmi obšírne, ako vidíte, ale samozrejme viete si ich prispôsobiť cez klasické nastavenia. Si zmenším. Dôležité je mať refresh interval, že ako často chcete, aby sa vám vlastne obnovovala tá stránka, tie dáta. Defaultne je to nastavené na 2 sekundy. Ak niekomu lezie na nervy, že sa to každé 2 sekundy prepína, dajte si tam kľudne niečo viacej, ale myslím, že tie 2 sekundy sú úplne super.
s tým, že viete sa samozrejme nastaviť, aké údaje tam chcete, respektíve nechcete mať. Čo týka tohto, mňa určite nezaujíma pretekárov avatar, ani to, z akého štátu je, dajme tomu zaujíma, má iba meno, aby som vedel, že kto útočí, kto nie. A dôležitá vec, ktorú ja používam, tak je určite intensity faktor. Je to hlavne z toho dôvodu, že viem, keď vidím niekomu, že má počas preteku, ktorý sa jedú plné bomby a má intensity faktor 80%, tak pravdepodobne viem, že ten človek v preteku oddychuje a tým pádom bude možno niečo skúšať, poprípade je to lepší pretekár, ale viem, že si mám na ňo dávať pozor, lebo ja mám, dajme to, intensity faktor 105%, on má 80%, tak evidentne oddychuje viacej ako ja. Takže to je určite pre mňa mať dobre toto dátum. Čo je tu také dôležité? Defaultný Zwift využíva to, že koľko sekúnd je niekto pred vami alebo za vami, čož ja v tomto smere moc neuznávam, ja tam radšej používam vlastne vzdialenosť, pretože vzdialenosť, to kto je koľko metrov predo mnou, respektíve za mnou, je presnejšia ako ako vlastne časový údaj. Pretože keď sa ide, ja neviem, 50 km za hodinu a niekto je pred vami, ja neviem, 5 sekúnd, tak to môže znamenať, že je aj 200 metrov pred vami, a keď ide niekto, ja neviem, keď je skupina 10 km za hodinu a je niekto pred vami 5 sekúnd, tak môže byť iba 20 metrov pred vami, hej. Čiže, no, nepovedal som určite presné údaje, ale je to ten princíp, že vzdialenosť je presnejšia ako čas. Ja už si potom ďalej môžete samozrejme prispôsobiť to, hej, dajme tomu, chceme vidieť aktuálne vaty na kilogram, kto aké má, s tým, že ja sa tam veľmi rád dávam, že priemer za 20 minút aktuálne, kto má, hej, dajme tomu, že či prešvihne, dajme tomu, že či by mohol prešvihnúť v preteku moju skupinu, dajme tomu, Bčko je do 4,1 vatu na kilogram, takže či náhodou nie je už mimo skupinu, poprípade je to dobré na odsledovanie vašich tímových kolegov. Vidím na kamarátovi, že v B skupine má, dajme tomu, že priemeruje 4,3 W na kilogram, tak mu poviem, nech zvolni, aby neprešvihol skupinu a aby nebol diskvalifikovaný. Hej, čiže samozrejme, toto si viete už nastaviť podľa toho, čo je pre vás dôležité, čo potrebujete. Takže nebudem ďalej o tom moc hovoriť. Samozrejme, viete si tu úplne popreklikávať to, čo potrebujete. Napríklad ja využívam tento V-Ball Gauge. Dávam si to tu vlastne k tomu power upu a to je vlastne ten váš kick, ten punch, ktorý máte pri tých krátkodobých výkonoch. Takže samozrejme, keď máte plný počet, tak ste predpokladám aj plne oddychnutí, čiže môžete si dať sprint. Keď dajme tomu dáte 15 sekúndový šprint naplno, tak vám to klesne na 0, respektíve do minusa, zase musíte si oddychnúť, aby sa vám to nabilo. To je ako keby nejaká krátkodobá batéria. Takže omáčka pre Zwift je v tomto smere veľmi, veľmi dobrá, vie vám to samozrejme veľmi pomôcť. Akože určite vám to samozrejme nevyhrá nejaký pretek, nejakú skupinovú jazdu a tak ďalej, ale je to výborný pomocník. Takže čo sa týka mňa, ja ho využívam v každom preteku, v každom tréningu. Je to určite vec, ktorá vám pomôže, ale samozrejme všetko bude na vás, vo vašich nohách, vo vašej kondícii, takže ak to budete mať záujem to nainštalovať, bude to len super a ostatné už vlastne nechám na vašom rozhodnutí. Dobre, to je z mojej strany všetko. Ak som náhodou na niečo zabudol, tak kľudne mi dajte potom, kľudne sa ma spýtajte, buď na Discorde, alebo na komentároch pod videom a ja sa s vami lúčim a prajem vám pekný deň. Ahojte.